Miesto číslo 4 je naše. Čaute kamoši rybári. My sa práve chystáme s kamošom na Arizona Carp Lake jazero v Pustých Hulanoch. Veľmi pekné jazero. No a dúfam, že sa nám podarí niečo natočiť, nejaké zaujímavé ryby. A tie vám prinesem v tomto videu. Majte sa. Ahojte, večerná vývážka. A kam ideš teda? Idem to zaviesť k Rákosiu 200 metrov na druhú stranu. Hej. Posnažím sa ísť rovno, nakoľko pádlujem. A ty mi to šponuj, ďakujem. Dobre. Tento smer stále musím držať. A nechcel si teda na ten roh, hej? Čo? Nechceš ísť na ten roh. Kde sme videli toho veľkého kapra. Tam až nie. Ne? Kúvi, celé som mi to tam vykrmil. Odtiaľ musí prísť ryba. Ideme na tvoje. Myslíš, že to je vidieť? Rebel Není Carps. to vidieť. Ale my sme rebeli. Máme záber. Dámy a páni, prvá ryba tejto výpravy. Aha, krásne, natoč si oku. Čože? Krásne, krásne si berie. Aha. Ty vole. Neuveriteľné sa stalo uveriteľným. Mysleli sme si, že sme došli kempovať, ale došli sme aj chytať. Jasne. Kamoško ide do vody.
kapor. Jaké máš pocity? Perfektné. Parádna ryba. Super. Paráda. Už ide. Krás. Yes. Super. Ranný budíček. Tak, jazda, zobudilo nás to. Paráda. Dobré ráno. Náš budíček. Raný menší kapor. Už má vyrážky. Po výtere. Ale vytiahol nás z postela, ne? No, paráda. Ideme ďalej. Paráda. Kapor úspešne zdolaný. Pozrite sa nižšie na tie plutvy. Kormidlo. Miestne kormidlo. Brucho. Tak to sa mu nepáčilo. Dobre, konečne aj teba.